Odozdávam slovo Martinovi Miškovovi. Ďakujem pekne. Do týchto parlamentných volieb kandiduje 26 politických strán. Podľa volebných prieskumov sa pod hranicou zvolenia nachádza väčšina z týchto strán. Takýmto rozdrobením vzniká hrozba prepadu veľkého počtu hlasov. Podľa prieskumu agentúry Focus zo dňa 14.2. by mali takéto strany dokopy skoro 20 %. Ak tomu prirátame ešte navyše 17 % nerozhodnutých voličov, bavíme sa o vyše tretine voličských hlasov. Vyzývame preto tieto strany k spoločnému rokovaniu za okrúhlym stolom. Sme ochotní zdať sa kandidatúry v týchto parlamentných voľbách v prospech strany, ktorá príjme presadenie našich požiadaviek, odovzdanie dokumentov z poznatkového fondu SIS do Ústavu pamäti národa a vyhlásenie nových parlamentných volieb na september roku 2012. Táto výzva sa týka aj relevantných parlamentných strán. Ďakujem pekne, odovzdávam slovo späť.